To je jasný záväzok programom vyhlásení vlády, ktoré bolo schválené v Národnej rade Slovenskej republiky, že toto nás zaväzuje. A my to chceme urýchliť. A zase okolo toho špekulujete. Chceme to urýchliť. Chceme urobiť všetko preto, aby do roku 2010 mohli ľudia plynule prechádzať z Bratislavy do Košíc, aby nastal posun medzi Bratislavou a Zvolenou. Ak aj toto je zločin, tak už ja naozaj neviem, čo máme teda na tých tlačových konferenciách hovoriť. Ale čo máme urobiť, keď teda urobíme o 5 km menej, tak čo, celá vláda má odstúpiť, alebo čo máme urobiť? Toto je záväzok. Ak toto nenaplníme, tak treba vyvodzovať politickú zodpovednosť. Ale máme záujem, však ale ja odpovedám, že ak nenaplníme programové vyhlásenie vlády, je potrebné vyvodzovať politickú zodpovednosť. Keby nebola svetová hospodárska kríza, diaľnice podľa potvrdenia koncesionárov, pokiaľ ide o Bratislavu Košice, s výnimkou tunelov, to sme povedali veľmi jasne, by boli dokončené. Svetová kríza o 18 mesiacov to posunula ďalej. Hrozba, že urýchlená výstavba diaľnic bude zastavená, je veľmi reálna. My dnes nevieme odhadnúť, čo sa bude diať po nasledujúcich parlamentných voľbách, ale vláda musí prijať určité rozhodnutia, aby uchránila tento stav veľmi dynamickej výstavby ciest a predovšetkým diaľnic a rýchlostných komunikácií. Ja teraz nechcem robiť okolo toho nejaké zbytočné politické prednášky, ale my máme historickú skúsenosť s pravicovou vládou. Jednoducho zastavili výstavbu diaľnic. Predseda Fico sa snaží vyvolať umelý konflikt, ktorý neexistuje, pretože nepoznám politickú stranu na Slovensku, ktorá spochybňuje výstavbu diaľnic a ciest. Ak budeme špekulovať, ako dnes špekuluje pravicová opozícia, že všetko zastaviť treba odložiť, tak východné Slovensko a niektoré regióny východného Slovenska nikdy nebudú môcť dosiahnuť taký sociálno-ekonomický rozvoj, ako majú úseky v západnej časti Slovenskej republiky. Reálne sme teda, vážený pán minister, stratili 2 roky, pokiaľ ide o začiatok výstavby tých úsekov, ktoré boli pripravené v rámci PPP projektov. Je to vaše rozhodnutie. A preto veľmi citlivo reagujeme na všetky informácie, ktoré naznačujú, že nielenže došlo k zastaveniu výstavby diaľnic, ale že naštartovanie tohto procesu bude podstatne neskôr, ako avizuje súčasná vláda. Chceme odpovede na otázky, ktoré som teraz jasne postavil. Prečo uprednostňujú cudzie firmy pred slovenskými firmami a slovenské firmy musia prepúšťať? Prečo ide stávať diaľnicu, ktorá je drahšia, 54 miliónov eur za kilometr proti 29 miliónov kilometr za rok? Čo je pravda na to, že sa majú meniť aj technické parametre na tieto diaľnice? Pokiaľ to pán Fico neurobí, budeme musieť uvažovať o vyvodení politickej zodpovednosti voči nemu. Pretože predsa nie je možné, aby takto niekto ťahal Slovenskú republiku a slovenské firmy za nos. Ak nenaplníme programové vyhlásenie vlády, je potrebné vyvodzovať politickú zodpovednosť.